Zabudila som sa na to, že v mojom kupé je muž. Ste si istá, že to bol muž? Viem, aký je to pocit mať v spálni muža. Vrah sa ukrýva medzi nimi. Skutočný vrah je tu. Niekto z vás. Kto vzal do ruky nôž? Najznámejšia detektívka Agáty Christie. Vražda v Orient Expresse. V nedeľu o 20:35 na Jojke.